Ďakujem pekne. My sa dlho nevideli, tak vidíte. A mne povedali, Dida, daj si dole náušnice, aby necinkali o mikrofón. Presne. Ale ty sa teraz nesmieš ani dotknúť toho stola. Vydržíš v tom dokonca? Ale chcem sa opýtať, keby náhodou, že sa diali blesky vonku, a že či môžem v tom chodiť. Tak budeme mávať železnou palicou nad tebou. Marian, to je do dažďa. To je do búrky. Aj do búrky, aj do dažďa. Vieš, čo je to dobré, že ti to nenamokne. Ale môže zahrdzavieť. No dobre, mám ťažký život teraz, tak poďme na to.